Čaute, ja vás dneska vítam u tohoto videjka z Roblox Squid Game 3. Ideme si tu preview Squid Game. Každý z vás už videl Squid Game. Kto ho nevidel, odporúčam vám to pozrieť. Keď ste nevideli, tá je o tom, že robíš nejaké súťaže a kto ten posledný prežije, tak vyhrá nejak 300 triliónov peňazí, dolárov, tak. Musíme to tu vyhrať. Nezabudnite, dajte odber a like a môžeme ísť na to. Pick emot, potom ideme. Aha, to nie je takto. Ideme kolotoč, alebo ne, áno, kolotoč. Potom pôjdeme dumping hook, glass, a neviem, čo to je. A to pozriem na Skygrom. Dobre. Dobre. Jak to bude, to sme tam bolo nejak, počkajte, 6 úlohy. Tak potom skončíme tak ze 4. Ale popravde navyššie by som bol radšej, nejaké nižšie, ale jak to môže stínúť za... Dobre, ale dobre. Ani sa musím čakať. Dobre. Obľúbená kokola, počkaj. Červená. Čakáme. Raz červená. Dobre, to musí dať. To je úplne ľahké. Kokola, koko. Máme to minútu 10. A ešte som dosť ďaleko. A on mi povedal, prečo do nás strieľal, to môžu normálne, lebo ešte nikto nepohol. Asi ne. Počkaj, prečo sa mohli zachrániť, nie? Lebo ne, to nefunguje na tejto hre. To funguje asi inde. Som to videl. Dobre. Dúfam, že budeme to bábätko. Ale bábätko moc nejde. Akurát som to stihol. Akurát. Bape, go. Tu sa schovám. Tu ostanem. Nejak sa nedostane. Ešte 14 sekúnd a čas. Pekla je hrbina. Dobre, pekne, jaké peniaze na prichystali. $60. Však to robíš za chvíľku. Kde som ja? Tento, ne? Ale to je tento, tu je. Zomreli iba žena, chlap. A to čo je? Žena chlap, to gej? A neviem, žena chlap sa bude volať. Make you, ale sa to otvára rýchlo. Oni tam rýchlo prišli. Že oni teda boli, ja som že 7 a nič oni všetci. Týka sú poslední. No tam mi práve uteká. Tak oni ich rozšíhli. Toto je to obľúbené. Ok. Ale náhľad vlajka. Mi sa veľká moc nepáči. Teraz dojde. Čo tam sa nezahru? No. Čo tu máme tam? Čo to je? Čakalo? Čo to ide? To nejde. Dobre, dal som to. Čo dal? Dobre, máme to, ne? Dobre. Fú, ja som to nechápal. Poď, dáš to. 5, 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 dáš to. Yes. Máme to. Počkej, nastavte. Yes, úplne easy peasy. Aj, no, čau, to neviem, tá štvorka bola cez ťažká. Ale tam už viem, čo tam robiť, ale nepokopil som tomu chvíľu. Tuto im robí parkour. Toto je iný Tari. Pozrite, toto je Tari.
No toto je môj Tari Camp. Poďte sa. Ty koko, počkajte. Hop. To je iný Tari. Tari. Kde máme ísť? Kam to máme ísť? Nechápem. Aha, tam to máme ísť. Zavadzal mi. To nebola moja chyba. Pozrite sa, za mi zavadzal. By tam proste skočil do cesty. Pozrite sa, aký som Tari. Hej, Tari, ja som tu Tari. On spadol sa dole. Iný Tari. Dobre. Ešte máme koľko minút? Oni to ešte hrajú, tí čahovci. Čahovci neví, on neví. Haló, go, bro. Ona neví. No, konečne. No, poď. Skápali. Vyhráme Peti skápali, aspoň čo viem. Do lobby. Raz do lobby. No, máme doraté všetky už. Čo tu budeme robiť? Dobre, čo? Blur have sebe. Tu bude tam, že $111. Aj, dobre. To nič zatiaľ, že to zase nekúpiš nič, iba auto. Čo to je? Dobre, sme tu a ideme na to. Čo vychovala čava? Čo? Utekaj. Sa bije sade. Tu musíme kempiť, aby sme tu vyhrali. Poďte. Kde ste? Bam. No poď. No čo je? Skriví sa, mi zdá, že skriví. Poďte na ňu. Sa musím držať. Musíme tým malohápkového. Mne to Romora Delde. Čo koko, nejaký šprinter. Dobre. Tuto skôme zatiaľ. Som nejak moc silný, tak sa sem prešprintujeme. Ideme to pajdala. Bio. Dobre, to som ho pohitoval. Dobre, aký skapal. Ukáž. 5 plajzaj, čo až 5 ľudí skapalo. To bolo tak, to znamená takých, to je $145. Skoro 150. To znamená, že my ideme späť sem. Poďme. No, poďte. Mario Weather, nikto není napísané sa. Zase sa spavní naspäť a bude pitka, ne? Povedz, ne? Kam ideme? Utekáme cestu, skáčeme jak Tari. Tu stojí a sme... kokoláko, najlepšie. Treba ísť sem si zastať a tak to budeme. A treba sa rozbehnúť do prvého. Dobre. Šal za kaboboza, rýchlo. Dobre, dá som dvere. Tak, som tu sám, lebo neviem čo robiť. Nech si hľadajú, neviem čo to robiť. Napísali, že jeden človek, jeden.
1, 0, 1. No už nepustili ho. To je smutné. Počkaj, ale ono to, že môže prejsť. Dal to. Ne, dal to. Nie, tam je. Nedal to, ja som musel pustiť. Ideme. Rýchlo. Dobre. Dali sme to. Nie. Otvor to. Tak. Už sa neotváraj. Takto. Tak, iba jeden štrám, aby to mi za... To! Ja nechám, lebo ja tak budem chovatý. A rohom, nikto nevidí. Čo? Dúfam, že to prežijem. Ja som nepochopil, lebo tam bol chvíľku jeden človek, potom dvaja. Dobre, ja som to prežil. Čo? Jak? Jak som mohol skápať? Dobre, tak toto bude za všetko. Čaute.